Zdravím vás! Tak ja som späť novou časťou o tom, ako som dosiahla krásnu pleť. No a chcete byť o čosi múdrejší, tak sledujte ďalej. Verte či neverte, prvá vec, ktorú si na vás ľudia všimnú, je vaša pleť. Určité obdobie svojho života som svoje akné skrývala pod make-upom. Ak mám byť úprimná, líčenie ma nikdy nebavilo a nemám rada ten ťažký pocit make-upu na tvári. Raz za čas pri špeciálnej príležitosti je to v poriadku, ale radšej používam čo najmenej make-upu a nechávam svoju pleť dýchať. Teda aj preto bolo môjim hlavným cieľom zbaviť sa môjho akné a vylepšiť si kvalitu mojej pleti, čo mi v konečnom dôsledku podporilo aj moje sebavedomie. Už som o tejto téme natočila 2 videá a odkazy na obe nájdete v popise pod videom. V tomto videu budem hovoriť o starostlivosti o pokožku tela, dám vám pár rád týkajúcich sa spánku, povieme si čosi aj o čistení pleti a o mnohých ďalších veciach, takže určite dopozerajte video až do konca. Ak patríš medzi ľudí, ktorí bojujú s akné, chcem ti pripomenúť, aby si vyrážky nevytláčala. Namiesto toho ich nechaj prirodzene zahojiť, pretože jazvy po akné môžu pretrvávať oveľa dlhšie a niekedy vyzerajú ešte horšie ako samotné vyrážky. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Dodnes sa stále vyrovnávam s jazvami, ktoré mi po akné zostali. Ako už po väčšina z vás vie, ja žijem v Austrálii, kde je slnko veľa silnejšie a teda aj nebezpečnejšie a je to hlavne kvôli orbitu Zemegule, ktorý umiestňuje túto krajinu bližšie k slnku počas leta. A to je jeden z dôvodov, prečo sa snažím vyhýbať opalovaniu, taktiež sa snažím zaholovať takmer úplne, snažím sa chrániť si tvár buď nosením šiltovky alebo klobúka a samozrejme, že používam krém s ochranným faktorom. Moja ďalšia rada pre vás je tá, aby ste sa naučili spávať na vašom chrbte. Ja som jeden z tých ľudí, ktorí sa stále počas spánku otáča na brucho, ale snažím sa to napraviť. A prečo nie je spanie na bruchu ideálne? Keď spíte na bruchu, vaša tvár je celé hodiny pritlačená k vankúšu. Tento neustály tlak môže časom prispieť k tvorbe vrások. Spanie na chrbte pomáha tomuto tlaku predchádzať a umožňuje pokožke oddychovať. Nehovoriac o tom, že spanie na bruchu neprospieva vašej chrbtici a časom môže prispieť k problémom s krkom a chrbtom. Investovala som aj do tzv. Vankúša krásy, ktorý je špeciálne navrhnutý pre ľudí spávajúcich na chrbte alebo na boku. Je navrhnutý tak, aby vám pomohol prestať spávať na bruchu, keďže to nie je veľmi zdravé. A ak chceš svoju nočnú rutinu posunúť na vyššiu úroveň, zváž kúpu hodvábnej obliečky na vankúš. Hodváb je šetrný k vlasom a pomáha znižovať trenie, ktoré môže počas spánku spôsobovať vysušovanie a lámanie vlasov. Môže byť prospešný aj pre tvoju pleť. Na rozdiel od niektorých iných materiálov, hodváb nezvykne absorbovať až toľko krému, takže väčšina tvojho drahého nočného krému môže zostať na tvojej pleti, namiesto toho, aby sa vstrebala do obliečky na vankúš. Svet je plný nečistot, ktoré dýchame nielen cez náš nos, ale taktiež cez naše pory. A takisto počas našich zaneprázdnených dní sa často zapotíme. No a toto všetko zapríčiňuje upchávanie našich pórov a môže to všetko viesť k výskytu akné. Ja osobne sa potím skoro každú noc počas spánku a ako hádam všetci vieme, dobrým zvykom je nechytať si tvár so špinavými rukami alebo obtierať si ju o nejaké iné špinavé predmety. A tým mám na mysli taktiež neobtierať si ju o naše nie práve čerstvo opraté periny. Keď sa staráme o svoju pleť, nemali by sme zabúdať ani na krk, zátylok a dekolt. Čistíte si tieto miesta na tele vždy, keď to uznáte za potrebné. Ak ráno alebo počas dňa nemám potrebu sa osprchovať, ale mám pocit, že moja pleť potrebuje len jednoduché očistenie, tak si tvár očistím čistiacou ružovou vodou, ktorú nanesiem na vatový tampón. Potom opäť samozrejme nanesiem buď denné alebo nočné krémy a séra. Ak máte pocit, že vaša tvár alebo vaše telo potrebuje viacej očistenie počas dňa, tak len smelo do toho. Len tak pre zaujímavosť, niektoré celebrity, napríklad ako Hailey Bieber, rady používajú metódu dvojitého čistenia pleti, teda 2 rôzne čistiace produkty. Občas to robím aj ja, najmä keď som mala počas dňa make-up. Najprv môžete použiť čistiaci prípravok na olejovej báze na odstránenie make-upu, opalovacieho krému a prebytočného mazu. Potom pokračujte čistiacim prípravkom na vodnej báze, ktorý odstráni zvyšné nečistoty a všetky zvyšky z prvého čistenia. Krk a dekolt sú hneď pod našou tvárou a často ich vystavujeme slnku, viacej ako sme si vedomí, čo im pomáha rýchlejšie zostarnúť, no a následne ľudia si to samozrejme že všimnú a pomôže im to vydedukovať si náš vek.
Ľudia často hovoria, pleť mnohých Korejcov vyzerá bezchybne a takmer dokonale. Jeden z typov, ktorý som sa naučila z korejskej starostlivosti o pleť, je naniesť hydratačný krém hneď po umytí tváre. Touto cestou sa bude pleť hydratovať ešte vtedy, keď je jemne vlhká, pretože po čistení môže pôsobiť vysušenie. Takto pomôžeme uzamknúť vlhkosť pleti a udržať ju hydratovanú. Už od mladého veku som sa trénovala k pravidelnému čisteniu mojej pleti, nikdy neísť spať neodmalovaná a stále sa nakrémovať. Jeden z mojich zvykov, ktorý môže niekomu pripadať trochu zvláštny, je ten, že si tvár takmer skoro nikdy neutieram bežným utierákom na tvár. Namiesto toho radšej používam čistú papierovú vreckovku alebo kuchynskú papierovú rolku. Osobne si myslím, že na utierákoch sa môžu hromadiť baktérie, ak zostávajú vlhké alebo sa používajú viackrát. A samozrejme, že ich nechcem prenášať na svoju pleť. Utierák na tvár použijem len tedy, keď viem, že je čerstvo vypraný a ešte ho nikto nepoužil. Nezáleží na tom, koľko máte rokov, nikdy nie je neskoro zaviesť si pravidelnú rutinu o vašu pleť. Ale predsa len čím skôr, tým lepšie. Alebo čím mladšie, tým lepšie. To, aké produkty používam, je témou na samostatné video. Za tie roky som vyskúšala takmer všetko. Takže nezabudnite odoberať, aby ste nezmeškali video na túto tému. Dávajte si pozor, pretože väčšina z očných krémov neobsahuje ochranný faktor a preto by ste mali taktiež používať opalovací krém alebo noste slnečné okuliare. Verím tomu, že je dobré z času na čas vymeniť si naše kozmetické produkty za úplne inú značku, aspoň na pár mesiacov. A to hlavne z toho dôvodu, že keď stále používame tie isté kozmetické produkty, naša pleť si zvykne a účinok sa môže vytratiť. A myslím si, že to isté platí aj pre šampóny. Tak a to je na dnešok všetko. Dúfam, že ste sa niečo nové priučili a ak so mnou súhlasíte alebo nesúhlasíte, alebo ak máte nejaké zaujímavé tipy na krásu, tak mi ich prosím vás napíšte do komentára. V budúcnosti sa taktiež s vami chcem podeliť o to, aké masážne pomôcky používam, ako správne dermarolovať doma a ďalšie tipy a triky na krásu, ktoré mám. Takže ak to nechcete premeškať, tak prosím vás nezabudnite kliknúť na slovíčko odoberať. Ďakujem za vašu sledovanosť. Držte sa.